Čaute ľudia, máme tu ochutnávku Čaute. s mojím spolupracovníkom. Hej. Mám tu ochutnávku. Neviem, čo to je. Fuj. No dobre. On nalej si prvý. Fuj, to jak vypadá. Prečo to vyzerá jak to? Jak čo? Tá šťava taká z tej hry. Nie, prečo to vypadá jak krv? Neviem, ešte tam mám trochu. Možno. Dobre, takže Dobre. ideme si to dať. No. Tak. Jak by som to popísal? Proste... Je to také presladené tutti frutti. Áno, presne. Hej. Chutí to jak trochu, fakt len trochu jak Monster, ale neviem. Dá sa ako. Kebyže tam není napísané fizzy, tak by som to pil aj každý deň. Že to vypadá krv. Hej, Ale vidíš? nevadí. Už tam není fizzy. Daj mi! Dobre, takže to bolo všetko, to bolo naše video z ochutnávky. Neviem, čo to je. Tu máte. Počkaj, zaostrí sa. A ešte farbička. Že za euro oplatí sa, hej. Oplatí. Čo? 100 euro. Aha. Takže ako oplatí sa. Takže čaute ľudia, majte sa. A fakt díky už za 10 subov. Hej, čaute.